Slovensko sa v tohtoročných voľbách do Európskeho parlamentu zaradilo medzi krajiny s najnižšou účasťou vo voľbách. Volebná účasť bola len 13%. Slováci tak patria medzi najslabších eurovoličov spomedzi všetkých členských štátov. V Košiciach bola účasť 13,25% a za Košice a okolie 11,35%. Relatívne najvyššia volebná účasť bola v mestskej časti Džungľa a Lorinčík, kde vychádzala na 19, respektíve 22%. V Košiciach sa celkom volilo v 193 volebných okrskov a celkom v zozname oprávnených voličov bolo zapísaných 194 727 voličov. Volieb sa zúčastnilo 25 802 voličov, z ktorých 25 062 aj platne hlasovali, teda neplatných bolo 740 hlasov. Takže z toho nám vychádza volebná účasť asi 13%. Obvodná volebná komisia riešila prevažne telefonické podnety, týkali sa napríklad odkladania nepoužitých hlasovacích lístkov do zberných nádob. Ďalej sme riešili jeden podnet na podozrenie z propagácie kandidátov pred budovou. V rámci celého Slovenska zvíťazila strana Smer, druhé skončilo KDH a tretie SDK-UDS. Podobné výsledky boli aj v Košiciach. Najviac hlasov získala politická strana Smer, sociálna demokracia, 5497 hlasov. Na druhom mieste sa umiestnilo kresťansko-demokratické hnutie, ktoré získalo 2937 hlasov. A na treťom mieste sa umiestnili obyčajní ľudia, nezávislé osobnosti so ziskom 2864 hlasov. Najnižšia volebná účasť za Košice bola na Luníku 9, kde k urnám prišlo 10 voličov. Voliť mohli aj väzni v slovenských väzniciach. Napríklad v Košiciach všetci však neodvolil ani jeden odsúdený väzeň. Anna Činčárová, Televízia Naša.